Hello, takže dneska som sa rozhodla, že pojem zo Svätého Jura do Stoložnice pešo. Je to cca 35 km. A plán bol vyrážať o 7 ráno, aby som stihla čo najrýchlejšie a za svetla. Ale je 9 hodín a až teraz som sa vymotala a ešte som išla k babke zháňať svoje raňajky. Máme za sebou zatiaľ len 3 km, ale však vládzeme. Tak zatiaľ ideme celú dobu po modrej až po Saláš. Odtiaľ sa prepojíme na červenú a tú červenú pôjdeme až do Stoložnice. Aby som poriadne zavlnila predtým. Mám so sebou turbogule a takisto mám so sebou recovery sa to volá. Nebojím sa, vôbec ne. Vôbec. Úplne v pohode. Akože ešte tu je čo bude šuchčať, tak sa asi doserem. Bariéra, nebojím sa vás, ja tu mám 2 psíčkov. Ty ma ochrania, nič sa mi nestane. Vôbec sme nestretli teraz táto srnečkou. Pamparírada, prosím už nech stretnem nejakého človeka. Na budúce už sama nepojem, nespravím si toto. Musím buchotať, musím si spievať, musím kričať, lebo boli tu srnky. Tých sa nebojíme, samozrejme, hej. Tých odplašíme. Ale čo keď tu budú diviaci? No tak to budem ja do strata. Snažím sa buchotať a všetko možno robiť. Lebo kolega mi hovoril, čo bol v Kanade alebo v Amerike alebo takto, že on keď bol, tak musel chodiť s niekým, kto bol hlučný a celú cestu rozprával. Kvôli medveďom. Lebo že domáci mu povedali, že si nemá brať zvonček proti medveďom, keďže turisti si berú zvončeky a krmia potom tých medveďov, takže oni si ich normálne nazvončekovali a medveď, keď počuje zvonček, tak už vie, že aha, prichádza večera. A mysleli sme, že to bolo, že dinner bells, sme na Saláši a my teraz pôjdeme po červenej. Smer je Pezínska Baba, 3 hodiny ešte. A tam si dáme prestávku. Takú, uvidíme, že či dáme aj prestávku, čo týka jedla, lebo zase nechcem sa napratať, lebo keď sa napracem, tak viem, že potom už sa nikam nedostanem. Let's go, girls. Au, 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 au. Ja som vám síce fajne povedala, že však už len po červenej, lenže je tá červená, teraz sme prešli skoro 6 km. Lenže, alebo 5,5 teraz. Ale tá červená je zvyšných, čiže to je ešte 30 km. Takže už len po červenej je v úvodzovkách, dobre? Zastávka číslo 2, by the way. Pred asi kilometrom sme minuli cedulku Pezínska Baba, 10,7 km. Takže tam to už dáme. Akože musím povedať, že ide nám to docela pekne. Nesťažujem si. Začíname trochu boleť chrbát, takže uvidíme. Chcela by som byť o jednej hore, čo by to tak mohlo cca vychádzať. Že budeme o jednej hore, alebo o 1:30. Na polhoďku dáme pauzičku. Dám si poriadne tú kofolku alebo tú malinovku a potom pokračujeme v ceste. A do 6:00 uvidíme, čo to vyjde, by som chcela byť už v Stoložnici. Lebo ono by to malo byť tak, že pôjdem hore na Babu, to ideme hore. A ešte moc hore nejdeme, takže očakám, kedy príde ten strmák, ale prídeme hore a potom by som mala chodiť takto. Proste, že nepôjdem dole hneď, ale mala by som ísť takýmto štýlom a potom dole. Takže sama som zvedavá, jak to zvládnem. Ale odporúčam vám, keď pôjdem na takúto trasu, aj my čo povieme na turistiku, aj s babami na budúce, toto berem. To je, že aj od smedu, aj od hladu. Ja neraňajkujem, takže mne by bolo ráno hneď zle. Takže toto je úplne super. A ty by si dala také, že? Celá. Ja tu mám pre dievčatá turbogule. Idem si pozrieť dávkovanie, ako to je. Aby som, áno, to budeme mať ňaminku. Aby som im to dala, že či im to pomôže, nepomôže. Uvidíme. Tak idem študovať.
Tak dáme zatiaľ jednu. Hore na babe dáme ďalšiu. Pozrite, čo mám. To sú ako pekné. To sú jak tie oriešky, čo sú... No, ale nevoní to tak. Vám to voní a viem. Čo sú jak tie oriešky. Prestaň, čakaj. A tie mandle v tej čokoláde. Úplne to tak vyzerá. Ty sa s tým budeš zase hrať, že? No jasné. Nemôžeš to normálne zjesť ako veľký psík? Budeme sa s tým hrať, keď, hej? Ktoré si mám dať, Eli? Eli, vyber. Ktoré? Ktoré? Chyť? Ne, nič ti nerobí ten psík. Eli, prestaň. Ela. Eli, vyber. Chyť, drži. Chyť jedno. Chyť, drži. To si mám dať? Dobre. Tak počkaj. Dobre. Tak dáme jahodku. Eličok nám vybrala jahodku. Pozrite, kde sme. Som ešte nikdy nebola. Ani sa ja, že tu máme takéto pekné označenie. Máme nejakú, no. To je čačané. Pezínská baba, 1,5 hodiny. Tam tým smerom. A ešte 4,3 km. Máme si kofolku. A rozmýšľam, čo ďalej. Už sa nám to kráti na tú pezínsku babu. Že či teda budem pokračovať, alebo si zavolám odvoz. Lebo tam je to presná polovica, alebo tá cca polovica. A ešte raz takú trasu do Sološnice. Takže sama neviem, začínam cítiť trošku otlaky, ale mám tu na to náplaste. Tak uvidíme asi, keď si oddychneme, že či budem volať na odvoz, alebo to nejako zmákneme ešte. Byli sa mi hodinky. Proste kaputo. Takže ešte, že som si zapla aj meranie kilometrov na Strave. Zapala som si na schvál aplikácie, keby náhodou sa jedna vybije, alebo vypne, alebo čokoľvek, nech to mám poriadne odmerané. A hodinky sú 3. séria, kupované za mňa ešte prvé peniažky, ktoré som zarobila z brigády. Takže už fakt si prešli všetkým možným. A bežienky sú nabité, vydržia pekne. Len asi nezvládli už 4 hodiny mi počítať kroky a to som ešte nie na pezínskej babe. Ale tak meriame stále, baby sa naučili synchro, pekne neťaháme, ideme pomaličky, neponáhľame sa. Paráda, už sú tu nejaké domčeky, neviem, či ich vidíte, ale tam je červené auto, takže toto by už mohlo byť ono. Pezínska baba, sme tu, ale nevím tu nič otvorené. Žiadny bufetík. A ja som sa tú kofolku. To bol môj cieľ cesty. Ale mám ísť teda tady to. Takže možno popri tom je tu pán. Mám sa spýtať, či tu je niečo otvorené, keď on si sadol so svojím bufetíkom. Takže asi tu nič otvorené nebude. Ale ideme pozrieť. Možno nás tu niekto zachráni. Ale neviem, v takomto čase, či majú otvorené. Pán, že čapovanú kofolu nemá, ani malinovku, ani hroznovku, nič, že čapuje len pivo. A ja fakt pivo neľúbim. Takže ja to, čo som sa spoliehala najviac, že určite budú mať hore na babe čapovanú kofolu alebo malinovku. Tak ne. A že či som bola asi v hornom bufete, čo som okolo, nevidela som, že by bol otvorený. A fakt sa mi tam už nechce šlapať. Lebo teraz, čo som pozerala, tak ja som bola, že však na vrchu baby, už poviem len dole. Ale ne. Mňa ešte ten najväčší kopec, že vraj čaká. Takže si dáme tuto na parkovisku nejakom v tieníku trošku pauzičku. Oddych time. A potom pokračujeme. Ale ja som si nič bublinkové nezobrala a ja fakt bublinkové potrebujem teraz. Ja už som si myslela, že to najhoršie máme za sebou. Ale ne. Tento kopec sme už dali. Tento nás čaká. A takéto tu budú nejaké ešte 3. A netuším ako dlhé. Takže nemala som pokračovať, mala som ostať na babe, počkať na odvoz. Ale už není cesty späť. Už není. Takže to musíme dať. Tam sa potrebujeme dostať. Ono to nevyzerá až tak prudko z vašeho pohľadu, ale z toho môjho poviem asi po štvornožky hore, ty kokos.
Výhľady sú tu nádherné, ale nemám nič natočené, lebo už natáčať nevládzem. Už som unavená, zničená. Dochádza nám voda a tú vodu šanujem pre babi. Ten gel, čo som si kúpila, je absolútne nechutný, takže už len prežiť. Počítam každý jeden výstup, ktorý budem musieť ešte dať, aby som už potom kráčala len dole kopcom. Momentálne sme vo fázi kráčania rovno a trošku hore, trošku dole, nie je to taký extrém. Tam boli nádherné výhľady, ale na tej strane, keď sme boli, bolo to neskutočné. Ale nezastavovala som sa, ale určite, keby nejdem predtým 20 km, tak by som zaparkovala na Pezinskej babe. Ja ešte sa tu zabijem na tých paličkách. Zaparkujem na Pezinskej babe a to by som si vyšlapala, tam by som si sedela a pozerala. A raz to aj spravím, ale momentálne môj cieľ len už prísť k otcovi domov, dať si kofolu a vyložiť nohy. Ja neviem, to tam ani neuvidíte asi, ale krása, krása, krása. Eli, vieš, čo znamená KSN? Krása střída nádheru. Au. Mám v taške vždy GoPročku, jak sa vždy po ňu naťahujem s touto rukou, že takto dozadu. To extrémne zláči, ty kokso. Alebo chcieť asi vaňu u otca, lebo doma vaňu nemám. Ale pozrite na to. A tu je ešte krajší výhľad. Áno. Naša jediná a posledná záchrana, táto studnička. Lebo voda už dochádzala. A ďakujem Bohu za ľudí, že mi povedia, kde je voda, lebo by som už len plakala celú cestu. Že by sa napili, ja idem dopiť tú fľašku, čo ešte máme a idem natankovať vodu. Už by to malo byť, že nejakých posledných pár kilometrov a budeme doma. A bola, že cesta dole už len, hej, že proste už len dole. Toto je tá cesta dole. Držte palce, nech sa nezabijem. Ste ma zachránili inak. Toto je naša záchrana dievčat na zajtra. Jaj, a inak zvládli sme to, dali sme. Tu je ukázané. 36,2 km. Už kúsok tu tam. Pri domoch, musel pre mňa prísť tatinou. Bo som nevládala. Už som fakt bola zúfala. Všetky sme mali otlaky, aj dievčatá, ale už teraz prešli 2 dni odtedy. A už sa tvárime, že sa nič nestalo.